Čaute, pozrite sa na tú značku. 4 km zákrut a presne toto si želá a úplne vyžaduje tento stroj. Ducati Hypermotard Mono 698 RVE. Čiže ďakujeme importérovi Ducati na Slovensku, že nám túto motorku zapožičali na test do redakcie Motofan. Ak nemáte najnovšie číslo časopisu, určite si ho kúpte. Ak nemáte subscribe, hanbite sa. Treba, aby vám takéto krásne motorky neušli. A ak vás zaujíma, čo si o tejto motorke myslím ja, sledujte to ďalej. Najväčšou bombou tejto motorky je motor, čiže Ducati získalo teraz prvenstvo v tom, že má najsilnejší jednovalcový motor na svete. Doteraz to bolo v podstate KTM, respektíve Husar, respektíve Gas, ale Ducati spravilo Super Quattro Mono. Je to motor v podstate úplne od základu vyvinutý, ale to, čo som povedal, nie je úplná pravda. Lebo napríklad piest, hlava, ventily, tieto všetky veci sú prebrané z Panigale. A ako všetci vieme, dvojvalcová Panigala posledná bola 1299 a presne ten piest tlče v srdci tohto motora. Keď sa pozriete na ten piest, tak jednoducho on má skoro dvakrát väčší priemer, ako je jeho zdvih. Čiže je brutálne podštvorcový a ak sa do konštrukcie motoru aspoň trošku rozumiete, tak vám bude úplne jasné, že tento motor potrebuje otáčky. Okay? A aj z nich je ten výkon, pretože on dokáže vytočiť 10 250 otáčok. Ak mu dáte dýchať a ukážete stýčený prostredník tým bruselským eurokomisárom, ktorí teda riešia, ako tie naše motorky ako veľmi dymia, a dáte si tam nehomologovaný výfuk termínený, máte namiesto 77,5 konia 63 Nm bezmála koní 85. Ono v podstate, či by to trebalo a ten motor v podstate, či by chcel viac výkonu, no jasné, výkon nie je nikdy na škodu, ale za mňa nie je mu to treba po tej výkonnostnej stránke. Po tej stránke zvuku určite áno. Tú zvukovú stopu v podstate majú na starosti dva tieto výfuky, no respektíve jeden dvojitý, akože parádne vyzerá. To vyzerá jak CRF 250, hej, takéto bomby dve na jeden valec. Bohužiaľ, čo ma dosť prekvapilo, lebo Ducati na voľnobehu tie zvuky majú fakt také síte, aj napríklad v tých sériových výfukoch, ale tento výfuk je taký nejaký, akože nepočuť to. A počas jazdy ten zvuk už je trošku lepší, lebo počujete ten mechanický zvuk motora, to môže niekomu vyhovovať, niekomu nemusí. Počuť do sanie, čiže je to také hutnejšie, tam mi to až tak nevadí, ale keď to jednoducho naštartujem, tak nemám z toho dobrý pocit, čiže nejde z toho zvuku tá zloba, ktorá z tej motorky normálne ide. Čiže zaslúži si to určite ten ladený výfuk termínený. Chcelo by to niečo také sítejšie, hlbšie. No. Motor je spojený so 6-stupňovou mechanickou prevodovkou, je samozrejme v olejovom kúpeli, čiže nie je suchá. Ak mám verziu RVE, mám quickshifter. Pripláca sa za to, myslím, že 6 alebo 7 kg, ale pri tej cene, ktorá je skrátka taká ako Ducati, čiže 12,5, viac ako 12,5 to začína, a keď si priplatím za tú RVEčku, tak som niekde okolo 13, čo je dosť palba, ale zase no tak hold, máš Ducati, to tak je. Za mňa tá prevodovka odstupňovaná úplne geniálne, pretože aj tá prevodovka môže za to, že tá motorka nie je úplne monofunkčná. Čiže nie je to len o tom, že vyťahnem to z garáže, vyblázním sa, vrátim to do garáže, hotovo. Tá motorka sa dá normálne bežne používať a dokonca, jasné, že som skúšal ísť aj napríklad po diaľnici. Zoberte si, keď tam je 6 zakvaltovaná a
vy máte pri 130 6000 dotáčok. To je úplne ten motorček je totálne spokojný, nezavíja, viete v podstate cestovať aj v takomto tempe. Tá sedačka tiež nie je úplne nejaká brutálne úzka, že by vám to stále otváralo riť a že na tom neviete jednoducho vydržať. Čiže tá motorka sa dá využívať normálne bežne, ako každá iná. Samozrejme, niektoré veci vám vie ponúknuť navyše, ale niektoré veci v nej nenájdete. Čiže ochrana pred vetrom a podstatné veci, jednoducho keď sa niekto bude sťažovať, že mu na tomto fúka, tak jednoducho aj si kúpi Goldiasa alebo dačo, hej? Alebo Multicu, hej? Ale jednoducho toto vám vie ponúknuť extrémnu porciu zábavy, ale k tomu sa ešte dostaneme. To odstupňovanie prevodovky je úplne super, za quickshifter by som si určite priplatil. Zopárkrát sa mi stalo, že som do tej pačky kopol trošku menej a napríklad medzi 5 a 6 taký falošný neutrál sa tam našiel, čiže ale z druhej strany dobre, motorka je tesne po zábehu, má nejakých 1100 km, teraz nejakých 500-600 sme nabiehali zase my, čiže niečo do 2000 km ani nie, čiže ešte sa to môže stať, ono si to celé všetko sadá, čiže toto nejak ako neberiem ako nejakú negatívnu stránku. Mne sa tá prevodovka v podstate páči a stalo sa mi to možno raz alebo dvakrát. Motor pod 4000 sa jednoducho s tebou absolútne ten motor nebaví. On tam akože ide, ale strašne frfle nadáva reku, že kde si more. Hej. A nad tými 4000 zrazu aj tá reakcia na plyn je presne taká, ako má byť. Krásne sa to nám dá dávkovať. Pod tými 4 jednoducho to tam nemáte byť, jednoducho to tam ten motor nechce byť a nejazdíte tam, lebo to je zlé. Ako náhle už to má 6000, už to má fakt, že veľmi slušnú silu a ten motor je úplne spokojný. Od 6000 si povie, že jasné, super, tu sme doma, tu je to dobré a s tým, že máte v hlave, že máte jednovalec, točíte to a nechce to skončiť. Jednoducho ten motor strašné točky dáva. Na to, že to je jednovalec, to je akože neskutočné. 10250, už som to myslím, že aj spomenul, ale ty kokos to už čakáte, že ten pies odtiaľ vyskočí, ale cítite, že tomu motoru to vôbec nevadí, že jednoducho, že je v takých vysokých otáčkach a ono, keď si uvedomíte, že ako rýchlo na tom dokážete vlastne chodiť, keď ten motor držíte v tých otáčkach, v ktorých chce byť, tak už to vôbec nie je s kostolným poriadkom, čiže ono vlastne jazdíš na tom jak pako, ale vôbec si to tak nepríde. A to ide cez 200, ty kokos, na 6, keď to roztočíš, to jednoducho 2 kg, ale od tej 170 už sa to vlní, jednoducho je to kratučké, je to strašne ľahké, má to 151 kg s olejom, s brzdovou kvapalinou, skrátka so všetkými náplňami, okrem benzínu. Toho sa sem zmestí 12 litrov, čiže keď to máte plne natankované, tak ste na 163 kg, ak som to dobre celé zrátal. To je brutálne dobrá váha na to, že mám v podstate skoro 700 motorku, ktorá môže mať aj 85 koní. To je akože brutál. Zoberte si, že s 85 koňami 160 kg to letí jak sprosté. Čiže ten motor je za mňa brutálne vydarený, ale pozor, tí, čo čakáte, že to bude kladivo z voľnobehu, jednoducho nie. To je motor, chce otáčky, dá sa na to zvyknúť a zvyknete si veľmi rýchlo a strašne sa vám to bude páčiť, to vám úplne garantujem. A elektronika. Takúto motorku v podstate chcete mať surovú, alebo možno ani nie, respektíve nie každý. A toto je ďalšia vec, ktorá sa mi tu veľmi páči. Ako náhle otočím kľúčikom, prvá vec, Ježišmaria LCD. Nemám tu TFT-čko, ktoré má ty kokos rozmer filmového plátna v Cinemaxe, čo je úplne bomba. Maličký LCD displej, mám tu diódky, namazanie trakčnú, svetla, ABS, neutrál, všetko tu vidím tu otáčky, vidím tu rýchlo, zaradený kvalt, všetko čo mi treba. Všetko si viem regulovať šípkami hore dole a tlačidlom mode. Mám 4 režimy, za mňa nič nemá význam okrem športu. Ono v podstate, teraz som povedal asi blbosť, lebo dokonca aj režim napríklad na cestu ten road alebo wet do mokra si viete konfigurovať. Čiže vy si viete spraviť veľmi ostrý režim, ale volá sa napríklad road. Hej. Čiže ide o to, že z tých režimov, teraz to tu rozklikneme, hej, mám tu sport, road, urban, wet, hej. Čiže každý ten režim ja si viem konfigurovať.
A urobím to veľmi jednoducho, samozrejme motorka musí stáť, hej, a ako náhle si to menu rozkliknem, že idem šipkou dole a dám si tu presne settings, idem do settings, idem do riding mode a tu mám sila, trakčná, ABS, wheelie control, quick shifter, engine brake. Toto všetko si viem nastaviť podľa toho, ako chcem ja. Čiže tá motorka dokáže byť použiteľná a nezabije aj človeka, ktorý sadí na motorke možno 10-krát v živote, vie, kde je plyn, spojka, brzdy a chce sa na tom previesť. A to sa mi napríklad páči, že tá elektronika má aj inerciálnu meraciu jednotku, není to len jednoducho obyčajné dvojkanálové ABS a nejaká trakčná, ale skrátka bere to do úvahy náklon, má to samozrejme wheelie control, stopy control, všetky tieto featurey a ono je to dobré, lebo častokrát tie ostré motorky si kúpia ľudia, ktorí ich ani nevedia využiť, len sa im skrátka strašne páčia a oni by ju chceli mať, tak si ju kúpia, ale aby nemali pri takéto ceste krížik, tak tá elektronika je tam super. Strašne dobré je, že si to viete nastavovať a regulovať. ABS si viete regulovať v niekoľkých stupňoch, trakčnú takisto, wheelie control takisto. Je to super, lebo si z toho viete v podstate spraviť motorku takú polosurovú alebo úplne surovú a tým pádom jednoducho tá motorka vás nebude v ničom obmedzovať. Ak mám elektroniku v motorke, chcem ju mať presne takúto. Detailné nastavenie a môžem si tam spraviť presne to, čo ja chcem. Jediné, čo tu nemám elektronické, je podvozok. Keď sa pozriem, mám tu krásne motýliky, čiže mám tu rebound, čiže odskok, mám tu C, kompresiu, potrebujem 19 vidličiak na to, aby som si spravil predpätie, čiže mám plne nastaviteľné marcoky palice 45 mm, zdvih je tu 214 mm. Vzadu, žltá pružina, ale nie je to Öhlins, je to Sachs. Takisto, dole mám motýlik na odskok, hore mám motýlik z druhej strany na kompresiu. Na predpätie potrebujem C-čkový kľúč, čiže na tú veľkú maticu hore. Čiže viem si tam v podstate nastaviť si sak na seba, tak aby bol správne a kompresiu odskok si viem kedykoľvek doladiť podľa toho, čo by som chcel. Čiže a na to nepotrebujem nárade. Čiže toto je dobre vymyslené za mňa. Keď už nemám tú elektroniku, ktorá by zase dávala asi tú váhu vyššie a vyššie, tak si to viem krásne takto doladiť manuálne a nepotrebujem na to žiadne nárade. Toto sa mi páči. Celkovo ten podvozok má veľké zdvihy, ale tá motorka nejak prehnane necestuje. Napríklad na brzdách sa mi to neponáralo nejak extrémne nepríjemne, že jednoducho zrazu z trojky to ide na minus jednotku. Ten podvozok je parádne odladený a charakterizuje ho slovo presný. Ten podvozok je tak neskutočne presný, že tá motorka urobí do detailu presne to, čo vy chcete. To je akože úplná brutalita a myslím si, že som v živote nejazdil motocykel, ktorý bol presnejší ako je toto. Toto je akože úplne že topka. Jo? Takže podvozok, dobre, good, spokojnosť. Keď mám malú váhu, veľký výkon, potrebujem mať čo? Poriadne brzdy. Sme tu u Ducati, čiže čo tu asi bude? No jasné, že Brembo. Nie je tu Stilema, ale je tu M432, čo je za mňa strmeň veľmi fajn. Za mňa tá Stilema by tu bola možno asi aj zbytočná, pretože tá motorka, tie brzdy nie sú jednoducho z 300 do 100, ale toto je motorka na cestu, kde tie rýchlosti sú, ja neviem, do tých 150, do tých 170 maximálne a brzdíte skôr do utiahnutejších zákrut, ktoré beháte dvojku, trojku, čiže keď sa motám okolo kila, tak ten strmeň skrátka funguje extrémne dobre. 330 single kotúč, za mňa je to super, lebo ten jeden kotúč úplne stačí, lebo je to ľahká motorka a nemám tu zbytočnú neodpruženú váhu. Ak by to bol ďalší kotúč, podľa mňa by to bolo úplne zbytočné, lebo ten kotúč a ten strmeň krásne spolu fungujú a aj s tou pumpou brembacká radiálna, ten nástup tých brzd je úplne krásne čitateľný. Potlačím to kúľudinček viac, vyžaduje tá brzda naozaj minimum sily. Hej. Postaví sa mi tá motorka na predok a tam si to dokážete krásne držať, dávkovať si to. Takto má vyzerať brzda na takomto type motorky. Už si pripadám, že len chválim, ale toto je akože extrémne dobrá motorka a strašne dobrá zábava. Takže
K tomuto asi toľko. Vzadu mám jednopiestík, takisto od Bremba. Mne sa strašne páči, že viem si ABS nastaviť tak, že vpredu ešte stále mám a vzadu už nie. Čiže naozaj tá motorka je taká, dajme tomu úplne polosurová, ale keby ste spravili kardinálny nezmysel a cvakli po tej prednej brzde a boli by ste na asfalte, ktorý má málo gripu, jednoducho nezauzle sa vám riadidla a nevycápete sa, čiže aspoň nejaký taký aniel strážny tam je, ale vôbec mne napríklad pri tej bežnej jazde vôbec nevadilo to ABS. Jednoducho nekafre do toho a tá motorka sa začne stavať na prednej a brzdí jak bulo. Riadidla presne také, ako na supermote chcem mať, riadne, široké, toto sa mi tu páči, maličký displej, to som spomínal, natiahnuté sedadlo, nie je úplne úzučké, hej, v tejto časti. Čiže nejakú šírku má, je to super, lebo to neotvára zadok, keď na tom sedíte dlhšie na tej motorke. Krásne sa môžem pohnúť úplne dopredu, dozadu, keď si to chcem kopnúť na zadné. Ergonomicky je to úplne super. Ako náhle sa postavím, tie kolená mi presne idú sem. Tieto plasty také pružnejšie a matné sú tu práve preto, lebo tu sa opierate kolenami, keď stojíte. Čiže v tomto viac menej nemám absolútne čo vytknúť. Ochrana pred vetrom viac menej nulová, ale zase napríklad ja som osobne čakal, že to bude horšie, lebo ste úplne v podstate rovno a ten maličký štítok ako nejakú robotu urobí, takže nie je to úplná katastrofa, že by vám išlo pri 130-ke odtrhnúť hlavu a dá sa naozaj v tom diaľničnom tempe na tom vydržať. Nejaký rezultát. Aha. Ono by sa aj patrilo povedať, že čo sa mi napríklad na tej motorke nepáči. No lenže rozmýšľam a neviem nič nájsť. Toto by som chcel mať v garáži a ak mám povedať nejaké negatívum, je to asi cena. Aj za tých 13 aj dačo je to celkom palba, ale ono vy dostávate v podstate brutálnu motorku s vyspelou elektronikou, s parádnymi jazdnými vlastnosťami, jednoducho za 3 fúriky zábavy a nie je to úplne monofunkčné. Čiže dá sa s tým behať po meste, vybaviť niečo, dokonca aj nejakých 100, 200, možno 300 km niekam zájsť, keď to zvládnete s ruksakom. A ja by som toto chcel mať asi v garáži. Nie asi, ale určite. Ak budete mať možnosť zviesť sa na tom, určite to využite, je to parádna skúsenosť. Ešte raz ďakujeme Ducati za to, že nám Hypermotard Mono zapožičala na test. A ak vám v teste niečo chýbalo, kľudne nám napíšte do komentov, tak aby sme tie testy vedeli robiť trošičku lepšie a spravili to najlepšie, ako vieme a ako sa dá. Sledujte nás naďalej, čaute.